Toto je jeden nádherný deň. Chcel som spať, lebo od pol tretej rána, ak mi prišiel ten prvý, som nespal doteraz, lebo stále závery boli. Toto je moja piata ryba a druhé dielo. Akurát došiel Luky, tak som vyšiel z postele, lenže ešte som nespal. Takže mu pomôžem s vecami a na to jazda taká, že strach. A hovorím, toto nebude malá ryba. No a zdolávačka bomba. Zase skvít. Z toho krmáku so smotanou. Pozri na ňu. To je nádhera. A rybka. Má číp. Takže sa o chvíľočku pozriem na jej zúbok, že čo je za kráska. No ale dielo ryba. Obrovskú hlavu má, tlama. Brutál. Top. Top.